Štvorhra. Trump, Putin, Európskej únie. Ukrajina 3-0 na sety. 6-0, 6-0, 0, 6-0. Od samotného začiatku som mal na vojnu na Ukrajine iný názor ako absolútna väčšina premiérov členských štátov Európskej únie. A aj som si to náležite odtrpel. Ale vedel som, čo robím. Použitie ruskej vojenskej sily bolo porušením medzinárodného práva. Ale Rusko malo vážne bezpečnostné dôvody na takýto postup. Podporoval som všetky mierové plány a okamžité zastavenie bojov. Keď to v apríli 2022 bolo na stole, Západ to Ukrajine zakázal. Lebo sa naivne domnieval, že pokračovaním vojny politicky a ekonomicky oslabí Rusko. Európskej únie je popri Ukrajine druhým v poradí, pokiaľ ide o porazených. Je to len a len preto, že do dnešného dňa nemá na zásadné zahranično-politické otázky vlastný názor a vo vojne na Ukrajine len slepo kopírovala Bidenovú administratívu. Vždy som na to upozorňoval, ale asi málo dôrazne. Aj preto musíme znášať zodpovednosť spoločne z Európskej únie, ktorej členom sme a chceme zostať. Európskej únie išla vo vojne na Ukrajine do totálnej ofenzívy. Sankcie proti Rusku. Obrovská finančná, vojenská, politická, surová propagandistická podpora Ukrajiny. Je mi teraz smutno, keď sa pozerám, akí sme v Európskej únie bezradní, najmä akí sú bezbranní tí, ktorí tak neochvejne podporovali ďalšie a ďalšie zabíjanie na Ukrajine. Potom všetkom, ako vojenský sa mierový projekt Európskej únie správal. Koľko peňazí a lásky darovali Ukrajine, sa dnes nikto z Európskej únie nebaví. V Európskej únii ani netušíme, čo sa vlastne deje vo vzťahoch medzi USA a Ruskom, ktoré sú absolútne rozhodujúce pre ukončenie vojenského konfliktu. Neviem, či to nevyznieva trochu trápne, keď sa dnes niektoré členské štáty Európskej únie a inštitúcie Európskej únie domáhajú miesta za rokovacím stolom o miery. Prezident Trump po dlhom telefonickom rozhovore s prezidentom Putinom aspoň zavolal Zelenskému a oznámil mu, čo ho čaká. Napríklad niečo také nepredstaviteľné, ako sú demokratické voľby. Do Európskej únii nám nevolá nikto. Predsedovi ER, EK a EP nezavolá nikto. Európskej únii bude musieť rýchlo vytriezvieť z vojenského šialenstva a uvedomiť si, že musí byť suverénna v názoroch a postojoch, aby prežila. Inak ide do hlbokej krízy. Presne o takúto sebareflexiu Európskej únie ide aj nám v Smere, SSD, a chceme sa na nej aktívne zúčastniť. Preto je smutný pohľad aj na našich vojnových štváčikov na Slovensku. Sú ticho ako vši pod chrastou. Jediné, čo vedia, je vrieskať na Smer, SSD a mňa, keď sebavedomo hovoríme o tom, že Slovensko sa musí pripraviť na novú kvalitu medzinárodných vzťahov a že nemôžeme zostať stáť ako kamenná kaplnka za dedinou. Jediné, čo vedia, je po stretnutí s ruským prezidentom Vladimírom Putinom urážať jeho a mňa a na základe klamstva o vystúpení z Európskej únie masírovať ľudí na uliciach. Budú takto kričať, keď Moskvu navštíví americký prezident Trump, čo aj verejne potvrdil. Je mi strašne ľúto 100 000 mŕtvych na ukrajinskej aj ruskej strane. V Európskej únie by sme sa mali nad nimi zamyslieť. Bolo jasné, že vojna nemá vojenské riešenie. Opakoval som to snáď 1000-krát. Napriek tomu vojnoví jastraby v Európskej únii tlačili Ukrajinu do ďalších a ďalších jatiek. Spomeňme si na slávny výrok GT NATO, Holanďana Rutteho, podľa ktorého Západ vojnu na Ukrajine neprehráva. Len front sa neposúva správnym smerom. Toľko krutej úprimnosti a priznania, o čom vlastne vojna na Ukrajine pre Západ bola, som počas celého trvania konfliktu nepočul. Ruský prezident Vladimír Putin, ktorý bol a je v slovenských a európskych médiách označovaný najohavnejším spôsobom, bude dnes spolu s americkým prezidentom Donaldom Trumpom, ktorého dnes slovenské a európske médiá začínajú označovať najohavnejším spôsobom, rozhodovať, čo sa stane na Ukrajine. Nikto iný. Putin a Trump. A netreba mať vysokú školu, aby sme pochopili, čo sa udeje. Prezident Trump si od Ukrajiny vypýta naspäť všetko, čo Ukrajine pri podpore vojny dával Biden. Prinúti Európu, aby brala od USA ešte viac plynu a ropy a na konci dňa oznámi spojencom v NATO, že pokiaľ nebudú takí láskaví a nezvýšia brutálne svoje výdavky na obranu, napríklad na 5% HDP, tak nech láskavo zabudnú na článok 5 zmluvy o NATO. Prezidentovi Putinovi zostane územie na Ukrajine, ktoré vojensky kontroluje, a záruka, že Ukrajina nikdy nebude členom NATO. A čo Ukrajina?
Príde o tretinu územia, nerastné bohatstvo. Nikdy nebude v NATO a na jej území budú cudzie armády. Prezidenta Zelenského za toto určite nečaká večná sláva. Všetci ostatní budú len asistovať. My v Európskej únie len bezradne pozerať. Za túto ponižujúcu úlohu si môžeme sami. Tenisovú štvorhru medzi dvojicou Trump-Putin a dvojicou Európskej únie Ukrajina vyhrá prezidentský pár. Presvedčivo 3-0 na sety. 6-0, 6-0, 0. 6-0. A najmä zabudnime na existujúci svetový poriadok. A v Európskej únii by sme sa mali začať okamžite riadiť starou pravdou, že budúcnosť sa dá predvídať najlepšie tak, ak na nej začneme aktívne pracovať. A o tom bolo aj moje stretnutie s ruským prezidentom.